večer vám prajem sobotnejší. Pozdravujeme vás, Outdoor Fish, Brutal Carp. Fishing Legendary. A ideme vám predstaviť novinku Blackout, nového dodavateľa na Slovensku. V našom e-shope outdoorfish.sk si predstavíme, to je celá kolekcia od nich, ako sú fakt súproví rybári zo Moravy. Spojilo sa to tak, že o tom istom ide im aj nám, že nerobiť to len pre predaj, ale robiť to preto, že nás tá kaprarina baví. Baví nás chytanie kaprov, i veľkých, i malých, na veľkosti nezáleží. A sú to prémiové gule, nie sú tam žiadne umelé látky, sú tam fakt prémiové prichute dané, prémiové, v podstate všetko, čo tá guľa potrebuje, a za to tá guľa tak pracuje perfektne. Postupne si budeme ukazovať aj pri vode, buď Janík alebo ja, alebo aj naraz. A čo dodať, nebudem to naťahovať dlho. Hej. Ideme si poukazovať jednotlivé gule, jednotlivé bustre. Takže Janíku, začni ukazovať, že ktorým začneš. Ja si myslím, že by si mohol jahodou, to je Jahodou začnem. top. Máme tu na jahodu, otvoríme si ju, položíme si ju, istotu. Takto vyzerajú. Tu mám v ruke. 124 mm guličky, Vyskúšame jahody. si rozpoliť. Sú tvrdšie. Takže perfektné na dlhšiu výpravu. Doporučal by som ich predmočiť, nabustrovať. Krásna vnútri štruktúra, keď vidíte, je tam vtáčí zob a nádherná vôňa. Krásna sitá farba. Takže tak. Ideme na... Máme si botón? Môžem. Ale je tu tak nejaká jahoda. Jahoda, no ja teda to mám tu, jahoda tu je. Poďme si ho červený, krásny. No, to je dip. Ideme na dipované gule. Strašne zvedaví. Otvoríme si ich. Pekne obalené sú. Veľmi pekne. Čo je mäkšie. Teraz ja vám predstavím kraba, obľúbená guľa hlavne v jeseni a v chladnejších vodách, lebo je to mäsová guľa, výrazná chuť, doplnená aminokyselinami. Hneď krásne krab vôňa, môžeme vidieť. Tie sú 24 mm. No, toto je mäkšie. Toto sú mäkšie. Keď už to ja dokážem rozpoliť, to už sú mäkšie. Krásne takisto. Nedostá farba. Fajné, mäkké sú. Vidíte. Toto sú mäkké. To je fakt sú mäkké.
No, takže tu máme dip. Monster Crab. Alebo iba krab. Bude naozaj za krabom, za rybami. No, ideme na typované voze. Taktiež voňajú perfektne. Tak tu máme chytacie boilies v dipe ananas. Aj krásna výrazná žltá farba. Krásne vonia. Ideme na boilies ananas chili. Pekné. Sú výraznejšie tvrdšie gule, takže budú perfektné na dlhšie vydrží. Tým pádom aj je selektívnejšia, že malé ryby ju nerozbijú. Sú fajné také lepkace. Pozrite, aká krásna žltá výrazná farba je. A ananas chili si myslím, že sladké s pikantným je to, takisto je to aj booster. Ananas chili, hej, jak zalievka. Takže tak, teraz môžeš skopek z játra. Predstavíme si kvašená švestka. Dobre vyzerajú. V našom švestka je slivka, nie? Sú čierne. Ó, toto hej. A sú také tvrdé. Táto to nerozpúčiš. Jedine za chvíličku. Sú pekne tvrdé. Čiže to rozpáli? Počia. Tak by som videl slivku. Skvasená, takže to môžete aj piť. Dosť tam perlíka. Tieto sú nádherne obalené. No je. Sú pekné. Pekne voňajú. Cítiť kyslosť. Ideme na dip. Dúfam, že bude fialový. A je fialový. A máme tu skopek z játra. Aj v našom játre je pečeň. Tiež vo chladnejšom období si myslím, že guľa úžasná, prechod alebo na krásnu selekciu na veľkých kaprov. Zajímavé, mesové sú mäkšie. Áno, mesové sú mäkšie jak ovocné. A tiež tu vidno Vidno aj škrupinky. aj škrupinky, tu vidno všetko. Už.
Máme tu na vypované gule, taktiež pekne obalené. Neviem, čo to tak. No a tu máme pop-up mix od 8 do 14 mm jahoda. Krásna si to farba. Takže kombinácia nádherná. Takže si myslím super. A tam Tu Janík máme má, malinu, to je ich novinka toho ročná. 8 od 14 mm. Janík vám ukáže na dvese ešte, Na popri ktoré tom, chytám. na ktoré chytá. Sú to nádherné na 200. Dostávate ku tomu zarážku aj obratlíky, čiže pre mňa výhodná vec, lebo ja často strácam obratlíky. Dlhá šnúrka, to je topka, lebo viete si to regulovať. Je tam Osobne na nich vyťahujem kapitálne úlovky. A ja vám ešte predstavím od Z-Fish PVA sieťku v balení, bez tunela, bez všetkého, je to lacnejšia verzia. Aj máte to krásne také 25 mm. Ja pri každej jednej rybáčke, či idem na súťaž, či len bežne si idem zachytať, tak používam PVA sieťku. Poprvé pri dlhých náhodoch sa mi to nezamotá a po druhé do PVA sieťky rovno hneď pučím pár guličky a tým pádom si zatraktívnim rovno miesto pri návesci, pri tej guli, ktorú chcem, že by ten kapor zobral. Takže máme aj toto v ponuke, aj tie návesce máme v ponuke. Takže len čo vám chcem dodať. Osobne by som chcel aj oznámiť, že teraz cez víkend ďalší idem na súťaž na preteky 24 hodinové, ktoré sa zúčastnia v Rožkovianoch. No, roku sa mi menej darilo, ale toho roku idem s väčšou silou tam. Takže uvidíme, jak to dopadne. Môže sa dariť, nemusí. Podľa toho bude, kde bude ryba. No a Brutal Carp tým aj bude sa hlásiť pravidelne stále od vody. A keď sa podarí a vyjde všetko, to je ono, možno, že natočíme nejaké v lete, v strede leta prémiové video s manželkou aj s deťmi. Uvidíme, že či sa to podarí, či to nevyjde, ale dopredu nič nebudem hovoriť nikomu, ale skúste o očakávaní byť a nechajte sa prekvapiť. Dúfam, že sa to podarí. A budeme sa hlásiť od vody. Nemámka? Však poď tu medzi nás. Nie, nechce ísť. Takže tak. My chceli natočiť to cez deň, ale strašná horúčava bola. Takže veľa šťastia pri vode. V letných sezónach dávajte na sebe pozor. Aj. A príďte si nakúpiť novinku, vyskúšať. Aj. Ja si myslím, že je to top dodávateľ. A čo viacej dodať? Každá jedna gulička príchuť poznáte, ale vo vnútri neviete, čo tam je. To len vie výrobca a ten vie, že prečo to tam dáva. A za to každá jedna gulička od neho je výnimočná. Takže veľa ešte raz úspechov a vidíme sa z vody. Čaute. Čaute.